Super, Braňo, sme tým. A neverím, že si to povedala. Chladná Gréta. Nie som chladná. Ale si. Nie som. Ale si, určite máš studené ruky. Ukáž, môžem skúsiť? Ruky preč, pani doktorka je sterilná. Ja tak dobre, tak nie chladná, ale sterilná. Čo si myslíš, že som sterilná? Ja si to nemyslím, ja to viem. Tak to ma asi dobre nepoznáš. No a presne to by som chcel. Poznať ťa. Lepšie. Najlepšie. Môžem? Odsávanie. Neodbáčaj od témy. Odsávaj a nemel.